máme tak 1-2 pražiace dní v týždni, kedy ráno začne sa etiketovať a vlastne všetko sa nachystá. Najhoršie je potom samotné chladenie. My si od dodávateľov, ktorí sú vlastne distribútori, oni sú rozmiestnení po prímorských mestách, my si od nich vyžiadame vzorky káv, o ktoré máme záujem. Čiže my si takto kávy vyskúšame, ochutnáme a vlastne podľa toho my vyberáme kávu, čo sa nám hodí do portfólia, čo nám chutí a čo by sme chceli mať vlastne v produkcii. Práve sa nachádzame v Martine, krásnej predajni kávy Idylika. Táto jedinečná prevádzka získala prvé miesto najmä za zaujímavý koncept spojenia kaviarne, predajne kávy a pražiarne, ale taktiež za prístup jedinečného personálu. Ešte raz teda gratulujeme víťazovi a tešíme sa do finále. Za Global Payments by som rád pogratuloval pražiarni a kaviarni Idylika za prvé miesto za mesiac apríl a taktiež som veľmi rád, že môžeme spolupracovať a ponúkať riešenia platobných terminálov pre prijímanie platobných kariet a tým pádom rozširovať aj zákaznícku klientelu takýchto podnikateľov. Ďakujeme krásne za výhru prvého miesta v apríli roku 2023. Sme hrdí na to, že sme sa dostali až tak ďaleko a boli by sme veľmi radi, keby ste navštívili našu pražiareň kávy spolu s kaviarňou v centre Martina. Ďakujeme za ocenenie.